Pekný deň, bratia a sestry, priatelia. Dnes by som chcel pokračovať v takých krátkých zamysleniach na tému príprava na oslavu. Naposledy sme hovorili, o akú oslavu sa jedná. Jedná sa teda o vianočnú oslavu. A dnes chcem hovoriť o tom, že je dôležité, aby sme uverili, že jedná sa naozaj o oslavu. A hovorili sme minule o tom, že aj keď Vianoce sú radosťou a majú byť radosťou pre všetkých ľudí, nie všetci prežívajú radosť. A jeden z dôvodov je preto, lebo veľakrát nerozumieme hlavnej podstate Vianoc. Budem hovoriť dnes o dvoch príbehoch, ktorí nám odzrkadľujú, že sa jedná naozaj o oslavu. Prvý príbeh sa nachádza v Matúšovej, 2. kapitola, keď mudrci prichádzajú do Jeruzaléma, aby hľadali narodeného Ježiša Krista. A oni, keď prišli k Herodesovi, spýtali sa ho, kde je práve narodený král, pretože my sme prišli, aby sme sa mu poklonili. Inými slovami, hľadáme narodeného Ježiša, aby sme oslávili jeho narodenie. Oni mali určitú príchuť radosti z narodenia. Videli v tom oslavu. Keď sa presunieme do 2. kapitoly Lukáša, Evanjelia podľa Lukáša, tam čítame, ako aniel sa zjavil pastierom, povedal, zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude radosťou všetkým ľuďom. A potom čítame, ako iní anieli sa pridali k tomuto anielovi a spievali, oslavovali Boha a hovorili pokoj ľuďom na zemi. Takže jedná sa o oslavu. Mudrci išli oslavovať, anieli oslavovali a potom aj pastieri išli pozrieť na to, koho oslavuje, na toho narodeného. Takže jedná sa o oslavu. Nie o náboženstvo, nie o zvyk, nie o dátum, nie o nejaké veci okolo toho. Ale jedná sa o oslavu, ktorá súvisí s radosťou, ktorá je vyjadrením radosti. A preto je veľmi dôležité aj na tieto Vianoce, aj k týmto Vianociam, aby sme sa dobre mohli pripraviť, potrebujeme si uvedomiť a uveriť, že sa jedná o oslavu. Nielen o zvyk, nielen o tradíciu, nielen o darčeky, nielen o ktorékoľvek iné veci, ale o oslavu. Nie je to ani o náboženstve, ani o nejakom vyučovaní, mudrovaní, ale o oslavu, ktorá prináša radosť, ktorá má priniesť tebe, aj mne a každému jednému človeku na zemi radosť. Prečo? Pretože mudrci, pastieri a anjeli videli, preto oslavovali a preto chválili a preto sa tešili, lebo videli, že ten narodený Ježiš, jeho narodenie je iné ako narodenie ostatných detí. Že jeho narodenie malo priniesť vplyv väčší ako ktorékoľvek iné narodenie. A oni, keď tomu porozumeli, že sa jedná o oslavu. A tak neskôr pozrieme sa, že prečo oni oslavovali tak veľmi narodenie Ježiša Krista. Ale predtým oni potrebovali uveriť, že naozaj sa jedná o oslavu. Tak chcem nás vyzvať, aby sme uverili, že tieto Vianoce sú o oslave. Sú o oslave, ktorú si máme pripomínať, z ktorej sa máme tešiť a neskôr uvidíme. Prečo? Pekný deň prajem.